Myslím si, že dnešný protest za ľudské práva a na podporu Oskara Dobrovodského, ktorý má už dlhoročné problémy so svojimi rómskymi susedmi, mal veľký význam, pretože ľudia dokázali pri nejakom probléme dať najavo svoj názor a prejavili sa aktívne. Už to má veľký význam. Čo ma však veľmi mrzí, je, že ku koncu ten incident, ktorý sa odohral, alebo ktorý vyvolala Pospolitosť, neviem, či sú teraz občianske združenie, alebo čo vlastne sú, tým, že na mňa ich rečník slovne zaútočil, vlastne znamenalo sabotovanie tohto mítingu a znehodnocovanie. Určite médiá teraz otočia na to, že jednoducho sa nevieme ani len tá hrstka, ktorá tam bola na začiatok dohodnúť. Ja si myslím, že vlastne nenávisť, ktorú títo mladí ľudia šíria, nič jednoducho na Slovensko dobre neprinesie a aj dnešným svojim vystúpením ukázali, že proste je to len hrstka mladých ľudí, ktorá je manipulovaná niekým zvonku, aby zrejme sabotovali takéto národne orientované akcie. Dnes sa im to teda v závere podarilo, bohužiaľ. Ale ja si myslím, že tí ľudia, ktorí tam boli skutočne vyjadriť svoj protest proti sociálnej politike tohto štátu, prekonali bariéru a že vyjadrovať sa k veciam verejným bude čím ďalej tým viac ľudí na Slovensku považovať za niečo nielen normálne, ale veľmi potrebné.